Ando verga, tu cosnale. Y vampira no chucarnale. Kararo. Sabro, sa čo sa deje? Dneska mám vystúpenie a nemá mi kto hrať. A čo ja s tým? Ando verda, duko znane, mapirano. Zaplatím to. A koľko mi dáš? 50 eur. Beriem. Super. Čavoky do schodovky, čavoky do lesa, bola malý, či na voze, že čistí kolesa, kolesa, že bola malý. Aha. A ja môžem si sadnúť. Jasné. Môžem niečo povedať? Ješ tancovať? Jasné, pozri. Môže byť? Áno, dneska mám vystúpenie, prídeš mi tancovať. Ale nie zadarmo. Isté. Koľko mi dáš? 50 eur. 70. Dobre. Večer budem tam. Dobre. A za živé mange me pijava. Dámy a páni, prichádza Sabrosa. Moment. Paso pañori, chai.